Vítajte pri našom druhom videu, ktoré sa volá Bezpečnosť pri periférnych nervových blokádach. Ideme si povedať niečo, ako robíme to, čo tu robíme bezpečne. Takže hneď na úvod, periférne nervové blokády robíme tým, že máme nasadenú čiapku a rúšku a samozrejme sterilné rukavice. Ich demonstratívne ukážem, mám tu pacienta, dám si čiapku, dám tu rúšky. Toto platí samozrejme pre sestry. Dýchať na ihlu alebo na miesto, ktorú máme vydezinfikované, asi nie je najlepšie, a že preto táto ochrana. Teraz si to tam samozrejme dovoľť. Pokračujeme. Čo sa týka bezpečnosti, existuje niečo, čo máme, že sa volá Stop Before You Block. Je to dokument, ktorý nájdete prakticky už teraz na všetkých sonách, ktoré používame v nemocnici. Bod za bodom musíte prejsť tento tzv. Checklist. Chcem vám povedať, že bez Stop Before You Block nemôžete s pacientom robiť nič. Musíte vždycky prejsť Stop Before You Block. Ak jeden bode z toho vám to zlyhá, blokáda sa nerealizuje. Je to extrémne dôležitá vec, aby každý pacient mal urobený Stop Before You Block. Poďme si to prejsť. Čiže máme tu identitu pacienta, overíme si, že s kým sa rozprávame, či je to ten pacient, výkon strana, aby sme vedeli presne, nám sa nám nestalo, že pichneme blokádu na opačnej strane. Ale končatiny majú byť označené. Ak ich nájdeme neoznačené, koniec blokáda sa nekoná, musí prísť operátor a označiť končatinu. Informovaný súhlas s operáciou musí byť podpísaný samozrejme pacientom. Informovaný súhlas aj s blokádou samozrejme musí byť podpísaný pacientom. Ak nájdete, že chýbajú súhlasy, treba to doplniť. Alergie samozrejme môže byť alergia aj na lokálne anestetika, čokoľvek, takže treba to vždy vyzistiť, aby sme podávali vždy iba to, na čo pacient nie je alergický. Samozrejme, lieky na riedenie krvi skontrolujeme a IMR trombocity, ktoré sú pre nás pri niektorých blokádach veľmi dôležité. Potom tu máme bod 7, vypočítaná maximálna dávka. S tým sa vy nemusíte nejak veľmi trápiť, pretože my v našich štatistických tabulkách, ktoré máme v počítači, máme aj sekciu výpočet maximálnych dávok, to vám potom priamo ukážeme. Čiže vy si viete vyrátať maximálnu dávku podľa pacientovej výšky, keď vám nemusíte nič prerátavať, samo vám to ukáže, koľko mililitrov môžete podať. Zároveň máme tu na prebudske vydaný dokument, štandardné riedenie k základným blokádam, teda štandardné riedenie lokálny anestetik a prípadne pridávanie adrenalínu, ktorý sa nachádza tu na prebudzacej izbe, nájdete ho nad počítačmi a vždy si ho určite pozrite, hlavne keď začínate. To je, čo sa týka maximálnych dávok. Teraz tu máme bod číslo 8, orientačne neurologický stav. V každej blokáde musíte vedieť, ako vyzerá neurologický stav pacienta pred. Poďme sa pozrieť, ako vyšetríme orientačne neurologický stav u Michala pred našou blokádou. Takže, čo sa týka ruky, ideme vyšetriť asi 5 nervov. Prvý bude axillaris. Michal, prosím ťa, urob tento pohyb. Čiže ruka ide od tela, používa deltoideus, ktorý je inervovaným axillarisom a tento pohyb. Stačí sem. Toto je, čiže Michalovi funguje axillaris. Dobre, ideme ďalej vyšetriť musculocutaneus, takže musculocutaneus, prosím ťa, urob nám v lakti ohyb, ako keby napínaš biceps. Toto je musculocutaneus, takto sa vyšetruje, OK? Teraz sa poďme pozrieť na radialis. Michal, prosím ťa, vystrihni prsty. Urobí extenziu prstov a zároveň urob mi, prosím ťa, supináciu, pronáciu. Takže tento pohyb je radialis, supinácia. Pronácia je medianus. Keď už spomínam medianus, prosím ťa, flexiu prstov. Čiže pacientovi poviete flexia, extenzia prstov, otáčanie takto rukou, ak tam nie je žiaden limit. Radialis a medianus fungujú. Zabudol som na posledný, ktorý nám chýba, a to je ulnaris. Michal, prosím ťa, rozprestri prsty takto. Všímame si hlavne malíček, on s ním pohol takto. Čiže tento pohyb, urob tento pohyb, teda ulnárna dukcia, alebo chyť palcom malíček, abdukcia palca. Týmito 3 spôsobmi vyšetrujeme ulnárny nerv. Ale takto máme vyšetrenú celú hornú končatinu. Čo sa týka dolnej končatiny, tam je to trošku jednoduchšie. Vyšetrujeme tam femoralis a ischiadicus. Femoralis, vzhľadom na to, že niekedy pacienti, ktorých budete aj vykontrolovať po operácii, ako nám sedia blokády, blablabla, femoralis odporúčam vyšetrovať tak, že si dvihnem stehno, máš aj voľne položený. Tak, a teraz urob kompletne extenziu v kolene. Takto sa vyšetruje femoralis. Je to kvôli tomu, že kebyže chcem vyšetrovať celú nohu, ak je niekto po tepke bedrového klobu, tak tento pohyb vám neurobí.
noha mu chladne dole, vy si myslíte, že má poškodený femorovec. Nemá. Takto sa to vyšetruje. Ešte raz. Tak a urob. To je ono. Čo sa týka ischiadiku, tak tam je to jednoduché. Urob flexiu a extenziu chodidla, prstov, alebo tento pohyb, teda inverzia alebo everzia. To je všetko. A mne je nič na tom zložité. A takto máme vyšetrený stav, pretože tieto veci budete zapisovať do štatistiky, teda do záznamov blokáda. Tam je už orientačne neurologický stav. Či už senzorický alebo motorický. Senzorický samozrejme, či pacient cíti celú končatinu, či tam nemá parestézia a podobné. Dobre, to je neurologický stav. Napojený monitoring. Veľakrát sa stane, že sestry nám zabudnú, oni to vedia. Aj dávajú to perfektne. Ale niekedy sa stane, že zabudnú na monitor. Tlak, saturácia, EKG. Bez toho sa žiadna blokáda nekoná. Častokrát sa stane, že práve EKG chýba a neviem, ako potom chcete vidieť kardiotoxicitu. Musí tam byť aj EKGčko. Samozrejme, ak pacient nemá zavedenú IV funkčnú linku, nechytať sa, čo sa týka blokády, musí mať každý jeden pacient musí mať IV linku. A sedácia dormicum. To je taká QA, mladým by som to dal všetkým bez problémov, ľudí nad 60 rokov polymorbidných, je to ako case to case, môžete, nemôžete. Skrátka ide o to, že aká je klinika pacienta, môžete sa s pacientom porozprávať, veľakrát vám povie, že pýchajte to mne, mi to jedno, veľakrát vám povie, alebo jeho pulzy vám povedia, že on má proste obrovský strach, takže nebojte sa používať dormicum, na dormicum, keď je nežiaduca reakcia, máme antidotum, takže nevidím v tom tiež problém. Čo sa týka ešte ďalej bezpečnosti, pacienti u nás na prevodzacej izbe zostávajú 45 minút, je to pre riziko neuro a kardiotoxicity. To, čo podávame, proste dokáže spôsobiť systémovú toxicitu alebo LAST. Máme tu lipid rescue, ktorý má svoju schému podávania. Dostanete sa k tomu určite aj v rámci svojho štúdia. Neurotoxicita. Ja sa vždycky pacientov po blokáde pýtam, ak by mali ste trpnutie pier, kovovú chuť v ústach, problémy so sluchom, zrakom a lásiť. Oni vám povie, šklbanie si všimne každý, zášklby, kebyže sú, alebo krče. Ale toto sú také tie prvotné príznaky neurotoxicity, ktoré sa môžu objaviť. A teda druhým, čo nám najviac trápi, je kardiotoxicita, ktorá sa môže prejaviť hociako bradykardiou, tachykardiou, blokádami, arytmiami, komorovou tachykardiou, fibriláciou, hypotenziou, hypertenziou. Práve preto hovorím, že treba mať EKG na každom pacientovi. A samozrejme monitoring 45 minút, aby sme tieto veci vedeli nájsť. A prosím vás, všetkým pacientom dávajte Dexamet. Neplatí, že diabetikovi nie. Dajte diabetikovi, len si odsledujte glukózu. To je všetko.